Áno, s rodinkou sme vybehli na dovolenku, oddychli sme si aj len na týždennú, ale sme si to užili do tepla. Takže ja som samozrejme za toto rád, ale už teraz sa musíme pozerať opäť dopredu. Sme tu späť, začína nám príprava, takže čaká nás naozaj tvrdá práca a verím tomu, že tie ciele, ktoré si dáme, opäť budú naplnené. Áno, áno, už aj doma manželka do mňa trošku vrtala, že už ti to chýba, alebo už som deti trošku doma komandoval, dá sa povedať. Tak mi povedala, aby som ešte počkal, aby som to nehal na hračoch potom v tréningu, tak som aj ja bol poslušný v tomto smere, ale tešil som sa na chalanov, samozrejme, už mi to chýbalo. Bude po tých oslavách aj taká tvrdšia príprava, prísnejšia? Uvidíme, či bude prísnejšia, alebo tvrdšia. Na začiatku prípravy si zadefinujeme, samozrejme, čo to všetko obnáša. Z minulosti hráči vedia, že treba aj, je dôležité tvrdo pracovať aj s koľkokrát aj cez bolesť, aby tá odmena potom na konci bola naozaj sladká. Uvidíme aj prístupovo. Pokiaľ hráči budú pristupovať k tréningovým jednotkám tam, jak si ja predstavujem, tak v tomto smere ani nemusí byť nejaká prísna, pretože už sú profesionáli a v prvom rade si musia uvedomiť, že to robia sami pre seba. Ani nie pre mňa, ani nie pre generálneho manažera, ale pre seba. Pokiaľ sa chcú rozvíjať a posúvať ďalej, tak tú prácu si každý na sebe musí urobiť sám. My sa nich trénovať nebudeme, takže pokiaľ sa chcú mať lepšie, musia urobiť aj oni niečo navyše. Budete len tuto na Slovensku, alebo ako? Máme pripravené štvordňový taký trip v Čechách a takisto štvordňový trip v Rakúsku. Ale ináč budeme pracovať v domácich podmienkach, ale pokiaľ chceme sa konfrontovať s kvalitnými súpermi, tak musíme samozrejme za nimi vycestovať buď do Rakúska, alebo aj do tých Čech, takže bude to tak rozdelené, ale príprava samotná nebude nejaká dlhá, tých 5 týždňov ubehne naozaj rýchlo a pred sezónou vlastne začína aj predkola Ligy majstrov, takže najprv nás čaká ostrý zápas v Lige majstrov a Liga začína až následne potom.